V tomto videu sa vám pokúsim ukázať, ako si v programe Fastone Image Viewer fotografiu zmenšiť a v druhej časti, ako si zmenšiť viacej fotografií naraz. V prvom rade si otvoríme program Fastone Image Viewer. V tejto ľavej časti si dohľadáme priečinok, kde máme fotografie, ktoré chceme zmenšiť. Ja ich mám v priečinku foto na zmenšenie. Mám tu 5 fotografií. Najprv zmenším jednu fotografiu. Spravím to tak, že v prvom rade si dvojkliknutím na fotografiu si ju zväčším na celý monitor, na celú plochu. Teraz po dotknutí sa ľavého okraja kurzorom myši netlačím žiadne tlačítko, len posúvam myš, ako keby som chcela výjsť za okraj monitoru s kurzorom. Sa mi zobrazí takéto menu a zhruba v 1/3 sa nachádza možnosť zmeniť veľkosť alebo prevzorkovať. Po zakliknutí tejto možnosti sa nám otvorí okno na zmenšovanie fotografie. Hneď na začiatku vlastne máme pôvodnú veľkosť v rozmer v pixeloch a celkovú veľkosť snímku. Vidíte, má momentálne veľkosť 5760 x 3840. Môžem si zvoliť 3 spôsoby, akým fotografiu zmenším. Prvý je zmenšiť ho na základe nami daného rozmeru fotografie, ale nie v centimetroch, ale v bodoch. Druhá možnosť je zadať percentuálne zmenšenie a za tretie je zadať rozmer v centimetroch, ale aj rozlíšenie pre potrebu tlače fotografie. My pre posielanie e-mailom budeme pracovať s veľkosťou dlhšej strany fotografie okolo 1000 bodov. Preto, keď si všimnem, moja fotografia je na šírku, takže dlhšia strana je šírka. Zadám do políčka pre šírku hodnotu 1000 bodov. Môžem to spraviť dvoma spôsobmi. Buď sa pomocou šípok hore-dole pohybujem po jednotlivých bodoch. Je to ale pomerne pracné a dlho to môže trvať. Takže jednoduchší spôsob je vojsť do políčka, kliknutím myši, ľavého tlačítka myši a pridržaním si označím číselnú hodnotu a pomocou klávesnice tam vpíšem hodnotu, moju novú, povolenú. Ako ste si všimli, výška sa mi automaticky zmenila. Tu už vidím novú veľkosť v rozmeroch, nový rozmer fotografie. Musím mať ale začiarknutú možnosť zachovať pomer strán. Pokiaľ by som túto možnosť nemala, zmení sa mi iba šírka a výška ostane pôvodná, takže fotografia sa deformuje. Takže dávajte si pozor, vždy treba mať zachovaný pomer strán. Pokiaľ sa mi nechce vpisovať hodnotu, mám ešte možnosť v pravej časti po rozkliknutí týchto 4 bodiek zvoliť si nejakú predvolenú veľkosť, povedzme okolo 1024. Druhý rozmer je síce napísaný 600, nám sa ale automaticky preráta momentálne podľa výšky 900 x 600, takže si musím zvoliť nejakú inú možnosť, povedzme tu pod tým 768 x 1024, čo sa už približuje tomu môjmu želanému novému rozmeru pre posielanie e-mailov. Teraz mi už stačí zvoliť OK. Ešte k tomuto filtru nechajte si to tak, ako to je nastavené teraz. Je to vlastne spôsob, akým program konvertuje fotografiu, zmenšuje ju, prepočítava jednotlivé obrazové body. Nemente ale toto základné nastavenie. Takže teraz stlačíme OK, chvíľku počkáme
Ako vidíte, fotografia sa mi viditeľne zmenšila. Posledné, čo musím urobiť, je fotografiu si uložiť. A to spravím opäť takým spôsobom, že sa dotknem ľavého okraja monitoru myšou. Opakujem, netlačím žiadne tlačítko, len pohybujem myšou ako keby za okraj monitoru. A ako druhú možnosť mám uložiť ako. Tu si zvolím a teraz si fotografiu uložím ako novú, zmenšenú, pretože chcem si zachovať aj tú moju pôvodnú veľkú, nechcem ju nahradiť, prepísať tou zmenšenou, pretože je dobre si zachovávať pôvodné fotografie vo veľkom rozlíšení, maximálnom. Ideálne je si napísať za pôvodný názov nejaký nový názov, povedzme zmenšené. Uloží sa mi to do toho istého priečinka, ako vidíte, odkiaľ som čerpala tú pôvodnú fotku. Dám už iba uložiť. Teraz po stlačení tlačidla Escape sa vrátim do základného menu programu. A tu sa nachádza moja zmenšená fotografia. Ako si všimnete, tu je aj nová veľkosť. Veľkosť fotografie momentálne je 373 KB, čo je veľmi priaznivé pre posielanie a keď ju zväčším na monitor, tak je dostatočne veľká čitateľnosť detailov, takže je to v poriadku. Táto pôvodná mala až 10 MB a bola zbytočne veľká. Takže takto si zmenším fotografiu jedným, ako po jednom. A keď chcem zmenšiť všetky fotografie naraz priečinku, ja teraz tú moju zmenšenú fotografiu vymažem, aby sme tam mali naozaj len tie pôvodné fotky. A idem na dávkové zmenšenie. V prvom rade si musím takisto dohľadať priečinok, v ktorom sú fotky, ktoré chcem zmenšiť. Musia sa mi tu takto ukázať všetky, takže musím ich mať tuto označené modrou. Označím si ich všetky, môžem to spraviť 3 spôsobmi. Jeden je, že stlačím CTRL a ťuknem do písmenka A, vtedy sa mi označia všetky, sú modré, vyznačené, alebo to spravím, takže kliknem na prvú fotografiu raz, ľavým tlačítkom, postavím sa na poslednú, stlačím tlačidlo Shift a kliknem ľavým tlačítkom myši opäť iba raz, kedy sa mi označia všetky opäť. Tretí spôsob je taký, že sa postavím buď niekde pod tú poslednú alebo pod tú prvú, chytím ľavé tlačítko myši, držím a kreslím takýto obdĺžnik a vlastne označím si všetky fotografie. Pokiaľ ich mám označené, postavím sa na hociktorú z nich myšou a pravým tlačítkom na myši si vyvolám menu, ako stlačením ho iba jedenkrát, si vyvolám menu, kde mám zhruba v strede možnosť nástroje a hneď prvé mám dávkový prevod. Dávkový prevod. To si zvolím. A tu si zvolím možnosť na prvej lište. Dajte si pozor, nie na tejto druhej, to je už premenovanie súborov. Takže zvolím si prevod. Tu mám pôvodné fotografie, tu sú moje fotky, všetky, ktoré budú prevedené. Môžem si aj v tomto prípade fotografie odstrániť alebo pridať. Takže keď povedzme jednu fotografiu odtiaľ, povedzme tú prvú nechcem zmenšovať, tak si ju označím v tomto pravom menu a zvolím odstrániť. Vidíte, mi zmizla, takže sa mi prevedú len 4 fotografie. A takisto môžem opäť pridať. Si ju označím v tomto ľavom menu a zvolím pridať. Takže ešte aj takýmto spôsobom si môžete ten počet meniť. Tu je dôležité zadať výstupný formát. Áno, zachovám JPEG. Po rozkliknutí uvidíte ešte, aké ďalšie možnosti vám ponúka. Tento program je tu aj možnosť, povedzme, do PDF-ka si to prekonvertovať do formátu TIFF,
BMP, GIF a tak ďalej. My používame ale JPG, takže necháme to tak, ako to je. Zvolíme si výstupnú zložku, tá bude začiarknutá. Pokiaľ to odčiarknem, sa mi program upozorní, že súbory budú uložené v pôvodnej zložke, takže budú pravdepodobne prepísané, alebo nás ten program upozorní, že budú prepísané, budeme ich musieť na novo označiť. Ideálne si vytvoriť novú zložku a tu si zadáme po stlačení tlačítka Procházet a nájdeme si, tu je naša pôvodná zložka, foto na zmenšenie a vnútri v nej dáme možnosť vytvoriť novú zložku a tu nazveme, že zmenšené. Dáme OK. Tu sa nám ukáže aj umiestnenie, kde teda momentálne je. Tu musíme zvoliť možnosť použiť pokročilé voľby. Vtedy sa nám objaví okienko pokročilé voľby, na to klikneme a hneď prvá možnosť je zmeniť veľkosť. Zmeniť veľkosť a takisto máme 3 možnosti v bodoch, v percentách a zmeniť veľkosť podľa strany. Povedzme, že jednu veľkosť chceme v istej šírke alebo teda v istej veľkosti. My použijeme prvú možnosť, zadáme novú teda šírku, musíme zadať aj, síce máme uchovaný zachovať pomer strán, zadáme ale aj radšej výšku, pokiaľ máme nejaké fotografie aj na výšku v zložke. Takisto si môžeme zvoliť výber veľkosti, už nejaké predvolené. Ja tam momentálne dám tú šírku a výšku, aby ste videli, že teda zmení sa mi len jeden ten parameter, druhý sa doráta, automaticky mám zachovať pomer strán. Přepnout, aby sa šírka a výška rovnala dlouhým stranám. To je dobre mať začiarknuté, presne z toho dôvodu, aby vždy tá dlhšia strana bola 1000. Tu sa nachádza filter prepočtu, zmenšovanie fotografií, teda prerátania obrazových bodov, tu nechám tak, ako je. Chytré orezanie obrázku, pokiaľ by som mala obrázok v inom pomere a nemala zaškrtnutý tento pomer strán, tak sa mi obrázok oreže. Výsledkom je presná šírka výška, takže by bol vlastne v mojom prípade na štvorec orezaný, to ale nechcem, chcem, aby bol formát tak, ako je. A nemeniť veľkosť, keď je pôvodná veľkosť menšia ako nová, to znamená, keď by som náhodou mala v zložke nejaký súbor, ktorý je menší ako teda ten nový rozmer, ktorý zadávam, tak program ho opätovne nezväčší. Takže to je dobre mať začiarknuté. Teraz volím OK. Tu ešte je možnosť si fotky premenovať. Aj môžete zvoliť túto možnosť. Povedzme, bude sa fotografia nazývať image, za tým bude následovať nejaké poradové číslo a veľkosť písma. Si môžete ešte nastaviť. Zachovať pôvodný dátum a čas, to si nechajte začiarknuté a dotaz pred psáním, to znamená, ak by sa náhodou nachádzali už tam nejaké fotky z predošlého dávkového prevodu, tak sa vás opýta, či to môžete prepísať, takže to je tiež dobre mať zaškrtnuté. Teraz zvolíme v pravom dolnom rohu prevod, chvíľočku počkáme. Nás tabulka informuje, v akom štádiu sa nachádza, pokiaľ máme 100%, tu vidíme všetkých 5 fotiek sa nám previedlo, či teda prevod prebiehol v poriadku, aká bola pôvodná veľkosť, aká je nová, koľko vlastne kilobajtov ste ušetrili. Teraz už dáme len hotovo. Objavil sa nám tu priečinok s novými zmenšenými fotografiami. Tie si môžeme skontrolovať a ako som spomínala, síce sme zadali výšku aj šírku 1000, on ale zachoval pomer strán, to znamená, že tú dlhšiu stranu považoval za tú smerodatnú, takže dlhšia strana je 1000, výška je prepočítaná podľa pomeru.
Pokiaľ by som tam mala nejakú fotografiu na výšku, tak zasa tá dlhšia strana je výška, takže výška bude 1000 a šírka bude 667. Alebo teda podľa pomeru strán. Takže takýmto spôsobom si viete previesť viacero fotografií, zmenšiť a iba jednu fotografiu a takto vás poprosím vás posielať ich e-mailom. Ďakujem.